sme na festivale boli na Love Stream a doslova už 3/4 hodinu sme sa nepohli. Nepohli, chalani. Počkajte. By ste si urobili nejakú predstavu. Budeš na SharePlay? Jasné, kámo. Už sa ti pripájam. No. Týpek takto svieti proste. No, mám pocit, že diaľkové má zapnuté reálne. Takže tak, no. Takže tak. Akú pesničku dali najlepšie? Radioactive? Akože najväčší hype bol podľa mňa Radioactive. A ešte potom tam bola nejaká, ešte kde sa ľudia dochytali tiež. Neviem, či to nebolo náhodou Dreaming, alebo čo? Ale pozor na to! Už to zhasol! A očividne, som poznal vlastne. Počkaj. Ľudia, pozor, kameru. Ľudia, hýbeme sa! Pozrite sa, koľko je, asi po pol hodine sa hýbeme. A počkaj, o koľko? Toto je tak 5 metrov. Chalani? No. Cca možno 5 až 10 metrov sme sa pohli. No tak máme za túto pol hodinu vybavené. Absolútne neuveriteľné. Aj bože. Hraj FIFA Mobile, yes. Než si zatiaľ dáke videá pretočiť, yes, dáme draftík. Áno. Potom natočíme chalani, možno nejaký ľudia nám vyberajú draft. Áno, pôjdeme za to za ľuďmi, že poprosím číslo od 1 do 5 a potom sa na to spätne pozriem, vieš? Áno. Ale prečo neprojedeš celé pole a nevyjedeš na druhej strane, kamo? Ale nemôžem len tak prejsť pole na BMWčku, ty kokos, na to, čo nie je SUVčko. Kamo, ja som tu už normálne doslova dvakrát som tu už drbol hrozne. Ostatných by to absolútne nenapadlo, hej, šéfe, akože. Tu za prvé musíš mať nejaký príchod na tú cestu, vybudovaný, aby si tam vôbec vedel výjsť. Za druhé, to pole není celé, že prejazdné. Už aj tuto na týchto vyritých cestách, čo sme išli, tak som drbol dvakrát do takej diery, že som myslel, že mi odpadne podvozok. Takže sorry ako kámo, ale bohužiaľ nie je to také ľahké niekedy. Ja sa bojím tej fríkové profilovky na Instagrame. Bola rovinka a potom tam bola zákruta. A ja som pod iným uhlom videl v tej zákrute, že nikto tam není, ale potom som už ako keby išiel tak, že už som tú zákrutu nevidel. A ja taký, že dobre, to stihnem predbehnúť. A akurát keď som sa rozbehol predbiehať, už som bol tak, že v polovici ho predbehnúť, tak mi sa tam zjavilo auto v protismere z tej zákruty, čo som si myslel, že som tam videl, že nič tam není. Doslova o 1 sekundu, možno o pol sekundy neskôr by som vyštartoval predbiehať a som GG's. Ako reálne. V stovke by som tam nabúral do neho, takže bolo to fakt tesné. Ale halus bola, že sa mi ako keby spomalil čas a zostal som úplne v kľude. Úplne normálne ice cold, proste pohodička. Pridal som ešte viac a proste dal som to na pohodu a potom som si až uvedomil, že ty kokos, to bolo fakt, že sekunda, 2 a že GG's. To je bolo, že finito, konec, hotovo, amen. Konečne poriadne alerty. Kaktusak, ďakujem ti krásne za 20 korún. Mohl bych jinačí alert třeba pejska. Prepnem ich, počkaj. Cikoky. Ámo, tak toto nemyslíš vážne. Ľudia, tá modrá bodka, tá taká svetlomodrá je, kde sme stáli, kde sme parkovali. To tmavomodré je, kde sme teraz. Za doslova 1,5 hodiny sme sa pohli o toľko. O toľko. Už sme v Rači, kolóna sa rozpustila. To je Rača. Neviem. Ja, že to je Chorvátsko? No, legit. Áno. Ja som zredom nemyslel, že radšej Chorvátsko. Laco sa dostal z tejto kolóny do Chorvátska už. Takže na dovolenke. Podľa mňa proste reálne neexistuje možnosť, že nikto nejde napitý domov proste stadiaľ. Určite sú tu ľudia, ktorí teraz idú šoferovať pod vplyvom. 100%. 69%. Minimálne 50%. Tak to zase nie je, to si určite nemyslím. Nejako legit, môj typ by bol 5 až 10%. Niečo v tomto zmysle si fakt viem predstaviť, že toľko vodičov, že reálne, že nie, že podľa mňa sú úplne, že spity kompletne, ale že napríklad si 1-2 pivka. Áno. Že by nafúkali. Že si povedia, že ja to dám. Však do Bratislavy chvíľku to dám. Akože ale tam sú možno policajti. A podľa mňa oni by mali teraz riadne díly, akože to by mali. A možno práve preto sú tam. Dávalo by to zmysel, lebo to podľa mňa vychytajú hrozne veľa napitých. Hrozne veľa. Každopádne akože odhadom nejakých 15% možno sa akože v priemere. Fú, to by bolo. To vidíte. To je smutné. A pozor, chat, posúvame sa. Tento sa tiež na to vysel, ide. Aha, neposúvame sa. Tento sa posunul. On sa posunul. Ten ide do prdele, ten ide doprava. Rumúni sa zlitovali. Čo aj Rumúna sme tu ešte nevideli, asi na... Videli sme po ceste. Po ceste, hej, keď sme do Bratislavy sme videli Rumúna. Rumúnsku ešpezetku. Doprava sme mali ísť, pretože Freak vybral pravý pek a padol KDB. Takže doprava. Je to tak. Yes. Je to tak. Nechcete do Humenného prísť? Jasné. To nie je ďaleko. Keď už niekde tam, tak do Stropkova. Áno. A do Svidníka, chlapci, iba do Stropkova. Svidník je tiež v pohode, ale Stropkov je klírka. Stropkov je metropola východného Slovenska.
Yes. Musíte to už pochopiť. Nepochopíte, kým nenavštívite. Je to tak. Mal by tam byť Love Stream Festival. A radšej hoax ako Barsa a úspech. Kto vyhral La Ligu minulý rok? Chat, takže píše si Fuzzyho číslo. Áno. Ježiš, teraz by si bolo nejaké fake číslo, aby teraz niekomu volali, nejakému týpkovi, čo spí. Yes. Ježiš, vieš, nejaký random. Bože. Chat, idem sa pozrieť na update map, kde sme. Pokiaľ si pamätáte, kde sme boli. Tam tá modrá gulička, to sme my a my sme boli pri tejto tu. Pri tejto inej modrej. Čiže fakt sme sa už posunuli. Už proste progres. Tam, ja už vidím vlastne koniec. Laco Kováč, konečne si ma našiel. Fúzi, kde bývaš v Bystrici? No, takže on býva... Áno. Na... Počúvam. Nechám ťa tu. Hej. Policajti, chlapci. Buďte ticho. Chalani, ticho. Buďte hlavne nenápadní v tom čete. Keby náhodou pozerali, že čo tu s mobilom robíme, tak nenápadní. Yes. Nič nerobíme ilegálne. Všetko je v poriadku, pod kontrolou, sme normálni chalani, ktorí sa chcú dostať domov. A už by bolo na čase. Joj, ma to krúti, ma tu tlčie, už neviem rozprávať. No, normálne sme na ceste, chalani. Chat? Poďte sa, asfalt. Toto som nevidel už dlhé hodiny. Asfalt. Čo tie deti v kufri? No, jasné. Bože, hej, no, policajti teraz ma zastavia, ne? Počkaj, môžem? Let's go, chalani. Chalani. Po 2 hodinách sme sa dostali. Normálne, že už sme na ceste a už to vyzerá, že to nejako pôjde aj. Že sa to aj nejako hýbať bude. Os! Aká je vaša najobľúbenejšia pesnička od Imagine Dragons? Kámo, neviem. Ja ti neviem povedať. Z hlavy je tam toho viac. Práve ako Radioactive som teraz po hrozne dlhej dobe počul, takže ma to tak potešilo. To počuť po hrozne dlhej dobe. Mi to pripomínalo spomienky z 2015 a tak. Aha. Sranda. Ale... Neviem, bolo tam viac toho. Aj Dreaming, či jak sa volá, ten bol dobrý. Proste veľa tam je toho, neviem, nemám jeden. Hej. Yes. Doteraz Topánka. Neviem, čo to bolo byť zase, tú druhú bolo vidieť. Tam normálne jedna topánka, druhá topánka. Majiteľ topánok mal ťažkú noc. Ježiš. Nič ste nevideli. To tak som chcel. My sme si normálne kúpili ešte aj parkovacie miesto, alebo proste, hej, že parking priamo v areáli, hej, za 15 €. Oni to nekontrolovali. No, reálne to nekontrolovali. Čiže doslova tam podľa mňa možno 1/3 z tých všetkých aut, čo tam boli, nemali kúpený parking. A tak to potom aj dopadlo, no. Fuzzy Vin Diesel. Hej. Nie, no tak neznášam ľudí, čo proste idú 110 na 130 a idú v ľavom pruhu a sú tu 3 pruhy. A ešte mu nejde svetlo. Chápeš? To je na tom najlepšie. Daj sa liečiť, freak. Ďakujem, Messi. Píše mi to Messi. Super. Daj sa liečiť. Vieš čo, že si to ty, Messi, tak dám sa liečiť. A gratulácia inak k trofeji. Yes. Chalani, ďakujem vám všetci, čo ste tu boli. Súčasťou tejto histórie, tohto nádherného streamu, kde sme sa normálne, že po 100 rokoch dostali z kolóny. Yes. Konečne poriadny kolónový stream. Díky všetkým, čo ste behli a my teraz ideme sa, čo si ideme dať na pumpe, napijeme sa, lebo sme mŕtvi, kúpim si asi Red Bullík a pravdepodobne o takej 5:30 budem asi doma. No. Dajte si kuráciu bagetku, niečo si dám, neviem ešte čo, možno hotovka urobia, alebo nejaké paniny. Uvidím. Takže díky všetkým, že ste dobehli, možno raz za čas zapnem takýto stream, pozriem, koľko mi to zožalo dať a možno zapnem raz za čas nejaký takýto stream, keď niekde budeme, keď sa budem nudiť a tak. Takže díky všetkým, že ste dobehli a serus. Bye. Bylo to krásne a bylo toho dosť. S Bohem a šáteček. Šáteček, chalani.